Dobre, takže úloha 2. Hárok sporenie usporiadajte zostupne. To tam nemá čo hľadať. To je, prvý bude mesiac, v ktorom bolo nasporené najviac a posledný mesiac, v ktorom najmenej. Takže poďme na to. Dáme si hárok sporenie. Čiže prvý má byť mesiac, v ktorom bolo nasporené najviac. Čiže dáme si to zoradiť zostupne. Len teraz vidíte, že mi tam prehodil aj to spolu, čiže musím sa vrátiť späť, dám si domov, kliknem na šipku alebo môžem CTRL-Z kliknúť, čiže vidíte, že tu na mi to nezafungovalo, takže musím si vyznačiť, dám si údaje, dám si vlastné zoradenie a teraz hopla. Ešte raz celé aj s hlavičkami musím označiť, ten posledný riadok nebudem označovať, hej. Čiže zoraďujem len túto oblasť, toto sú názvy stĺpcov, či tie tam musia byť vyznačené. Teraz idem sem, vyberiem si podľa čoho chcem zoraďovať, čiže chcem zoraďovať mesiac, chcem zoraďovať rok 2000, to je úplne jedno, ktorý 2021, chcem zoraďovať podľa hodnoty buniek a chcem zoraďovať zostupne, čiže od najväčšieho po najmenšie. OK. A mám to zoradené. Čiže v decembri som našporil najviac a najmenej v októbri. Dobre, čiže mám druhú úlohu hotovú.